Pištík môj, a tu si mi tu. No, kde by som mal byť? No ja reku, či si nešol ovce podojiť. A kerie? Veď to ma najviac serie, že kerie. Dobre sa ti to rímuje, Jarík môj. Mohol by si aj do repete dáke texty poslať. Ja písania mi ani nespomínaj. Keď si pomyslí na ten dotazník, čo máme predsedovi do zajtra vyplniť, aj. Hej, predseda je teraz veľký frajer. Z Ameriky sa vrátil. Vraj tam bol obilia predávať, či čo. A možná, že si ani po to nepríde. Ľudia vravia, že sa tu medveď potuluje. Veď preto ani toho nášho krepího psa nikde nevidno. Joj, Dunčo nie je krépy, ten sa medveďovi neukáže. To iba Jožo sa mu v Lani ukázal, ale iba raz. Ale pohrab mal pekný. Pamätáš, do rána nám Dichovka hrala na cintoríne. Joj, bolo veselo, hej. Veru, dobre sme si zaulákali. Aj vatra bola pekná. No. A toho jelenčoka, ako fajne sme si tam upiekli. Potom síce vysvetlo, že to bola koza, ale to už bolo jedno. Veď možná, že si to zopakujeme. Počul som, že malý Dežo, čo sa chcel v Lani zahlúšiť, lebo ho mati prestali kojiť, keď mal 42 rokov, sa zasi kšmaril do studne, utopiť sa chcel. Hej, a podarilo sa mu? Ale horky, že podarilo. Načisto zabudol, že studňa zamrzla a zapichol sa do ľadu dolu hlavou ako sprostí. Veď hádam na jar, keď sa oteplie, tak ho voľak kto vytiahne. No, Jarik môj, skončila sa nám sranda, predseda sem zase k miery. Ten medveď ho žiaľ nestretol. Nuž, na moje veru. Dobrý ho zdravia, predseda. Čože nám nesiete? Ja vám dám, že čože vám nesiem, kua. Kde je mlieko? Kde sa ovce? Kde je moja Anča, kua, chlapi? Vy ma už ozaj neselte, lebo vás tam pošlem do Košíc, k Vysokej Peci pôjdete k Vezešovi. Joj, dočkajte, predseda, tak k Vysokej Peci alebo k Rezešovi, lebo to vám je ohromný rozdiel. A ešte toto jedno mi povedzte, kua, prečo vy tu moju Anču pe celou dedinou voláte majster Pichanda, čo? Ale no tak, predseda, to sme taký film videli v televízore. No čak Pištík. Veru, že videli, dobre vravíš, až mi je to divno. A dotazník ste vyplnili, chlapi. Neže tu bude mať hanbu, keď sem ten Rus príde. Jaký Rus, predseda? Zase na tanku? Aj na akom tanku? Čo, nepozeráte spajku, a? Veď sem príde ten ich prezident na doječenie. Náš vedúci ho pozval na čerstvý huft. Mám sa vás opýtať, či ste boli ve Štebeku, alebo inak by neprišiel. Už veď, Pištík, to máme aj v tom dotazníku, ale keď nevieme, čo to je. Vy to viete, predseda? Počkajte, zavolám Ivanovi. On bude vedieť, čo je to tá Eštebeková. Vytočte mi číslo, nevidím písmená. Už, dobre, predseda, diktujte, vytáčan. No, vytoč 158, to je predvoľba. A ďalej 1, 9 a posledno je ľubovoľno. Predseda, zvoní, chytro môžete. Ivan? Nazdakuá. To je predseda. Čo, aký? Ja som predseda, si zabudol? Alebo čo? No, tak nikto tu nevie, čo to je Eštebe. Tak nám to zistia. Zavolaj, lebo sem ten Hus nepríde. A všetci budeme mať po chlebe. Že sa spýtaš oca? No tak sa spýtaj. Spýtaj a hlavne to vybav, nak je dobre. No, ak to vybavíš, tak ťa povoskam na čilo. Maj sa. Počul si, Jarík, predseda sa s Ivanom boskáva. Už a čo má robiť, keď Anču nemá doma chudáčisko? Čo, Anču? Anča je teraz v Londýne. Platíme jej dovolenku. O to sa vy nestajte. To sa vy nestajte, čo ja robím, a vy máte ovce dojiť a hubu držať, tak čo? No. Hej, predseda, dobre vravíte, ako z veľkej knihy. A kedyže sem ten Rusisko príde? No tak viem, ale nepoviem, a hneď by ste to v krčme povedali a chlapi by mi ho zabili váško ako to Američana. Hej, vy ste ako ten váš vedúci, ten tiež vie a nepovie. Ale zasi ten, čo má robotníkov, ten povie aj keď nevie. No, mali by ste si taký dobytok kúpiť, už mi ľudia vravia, na čo nám je sáš, keď tam nič nie, to ani ovce, ani balány a vy si kúpite satelit, No, kúpiť, ale ide. Vy chodíte teraz do Bratislavy, tak tam pozrite voľaké kone alebo voli, tie sa nám možná nestratia. Kde ich mám pozrieť? Ja tam chodím len do parlamentu.
No tak sa pozrite tam, prečo ste taký pesimista? No, pravda, ja budem za vás robiť, kua. Pôjdete vy do fabriky, pôjde vás rehot, tam budete pri páse, kua, klince zabíjať, takto, kua. A slivovicu si nedáte, kým tu ešte ten Rus není, lebo potom ho už neskováme. Ja pijem iba whisky, kua. Teraz, keď mi dají BMW aj so šoférom, ibaže neviem, kde je auto a kde je šofér, kua, aj s robotou. Nuž, vraví sa, že medveď je na blízku, možná ho ten váš šofér postretol. Tu sa hocičo deje odtedy, ako ste tie voľby vyhrali. Pravda, že sme vyhrali. Veď sme dáke mozgy, kua. Kto mal vyhrať, keď nie my? Všetci ste teraz múdri. Aj ten v Amerike, keď som bol s tým Clintonom, som mu povedal, ty počúvaj, Clinton, ty sa nesel, kua, aj s tvojim NATO. Nám to tu netreba, my máme EŠTB. Aj budem mať EŠTB, tak čo? Díval sa na mňa ako klepy, vôbec nevedel, kde je sever. Aj ten klepý tlmočník to nevedel ani preložiť, kúla. Nuž, ale dobre ste mu povedali frajerovi, no. A ešte keď vám Ivan zavolá, čo je to EŠTB, a 10 na nás hrabu. No, ja idem teraz do Ukula, máme meeting v telocvični, myslím guláš a pálke prichystať. Tak sa tu na to úsa pripravte, nak nemáme hanbu pred svetom, kula. Ale viete sa už toľko nebojte, predseda. Dobre mu u nás bude. A nakoniec to nebude prvý ruský medveď, ktorý mu budeme myslieť na Slovensku hlavu lízať.